Krásné dámy, polovničky, nepolovničky, slovutní páni, takisto či už vyznavači cechu Hubertovho, alebo iba taký, čo idete náhodou čírou okolo. Vítajte, vítajte dnes v sobotu 21. marca. Slnko už nie je zakryté, takže celou svojou krásou sa díva bezoblačnou oblohou a upriamilo svoju pozornosť dozvolená sem, kde sa otvára najväčšia predajňa poľovníctva a záhradnej techniky na strednom Slovensku. Dovolte, aby som odovzdal slovo Igorovi staršiemu. Dámy a páni, som rád, že vás môžem privítať na otvorení tejto prevádzky. S radosťou vám chcem zaďakovať, že ste prišli podporiť tento tím, ktorý bude tu predávať. Je to tím Igor Zvolen pod vedením pána Pučika. Firma vznikla v roku 1991, kedy začala so sekciou predaj a servis záhradnej a lesnej techniky. Dovážali sme všetky stroje, ktoré tu na slovenskom trhu chýbali. Robili sme servis na stroje, ktoré tu boli. Postupne sme vybudovali dobré meno tejto sekcii. V 1994. firma sa rozrastla o ďalšiu sekciu IBO Lesy. Je to sekcia lesnícka, ktorá sa zaoberá pestovaním, hospodárením v lese, pestovaním lesa, kompletnou činnosťou pre naše lesníctvo až po expedíciu alebo po manipuláciu a expedíciu dreva. Tretia sekcia vznikla 1996, je to sekcia IBO Píla, píliarská výroba, spracováva vlastne drevo na rôzne stavby, na rôzne veci. Výrobky, ktoré potrebujeme mať vyrobené z dreva. Štvrtá sekcia vznikla v roku 2009, je to sekcia IBO Polovník, ktorej sa venuje syn, mladší Igor junior. Dobre, ja tiež ďakujem za privítanie, ďakujem aj hosťom pozvaniu, že sa zúčastnili. A tak ako Tuli povedal, lesnickú školu som študoval, aj strednú, aj vysokú, vo Zvolene som bol 5 rokov. A som veľmi rád, že sme sa sem vrátili. No, tak nech sa darí tomuto dieťaťu, novonarodenému, nech vykročí pravou do sveta záhradnej lesníckej techniky a poľovníctva. Ďakujem pekne krásnym, šarmantným dámam.